Vážení diváci, fanúšici Celebrity Combat, bizarných ľudí, osobností, známych celebrít na internete, najmä Gabora Borároša, možno aj molej maličkosti Janisa. Zdravím vás, toto je... Dámy a pánové, toto je Raw Words. This my beat. Dnešnými našimi hostmi sú Miri Vlček a Miška, jeho priateľka. Čaute, vítajte u nás v štúdiu. Servus. Nemám takú dlhú ruku. No, Čaute. rovno sa spýtam, máš rád nožičky, Miri? Áno. Hej, Moje hlavne. to je... Nožičky. Food. Milujem. Ja som počul, že nožničky. Nožničky. Tak nejsem lesba. No, že máš dlhé vlasy, nemáš, ale to že nožničky, že no, Mám nožičky. ofinu. Prepáč. Ty nemáš food fetiš? Nemám. Nie, nikdy Podľa mňa presne naopak, že ja to neznášam veľmi. Fakt? Ako mne vadia mužské a moje, hlavne, že nepríde mi to estetické, ale keď na misionára máš čajku a tak pálček do huby. No. Miri, Ja by som vieš, o čom hovorím? Ja viem, o čom také hovoríš. veci som ešte... Ja som frajer na masírovanie noh. Fú, Gábor, my by sme spolu nemohli byť tým pádom. Fúha. Problém. Lebo počkaj, lebo čo? Nohy čo? To musíš tak, vieš, že... Vážiť si tie nožičky. Áno. Áno, a tak masírovať viem, dobre. Ale... Nedáš pusku. Ale snísť jazykom, že... medzi Tak nie, nohami. a tak pusu, nie? Áno, ale medzi nohami, nie, že na nohy. Radšej. Radšej. Rovno by som začal otázkou. Miri, aký si ty človek? Ako by si sa opísal ako človek mimo TikTok streamov? TikTok streamov. Tak som úplne real, normálny človek a každý iný. Zažil som si aj dobré veci, aj na vrchole som bol som aj na ulici, ale som... Dobré srdce mám, som dobrý človek, podľa mňa. Nie som falošný pes a mám srdce bojovníka, takže nikdy sa nezdávam. OK. Miška, aké boli také prvé vlastnosti, čo ťa na Mirim zaujali? Sorry? Moment. Ja by som chcel ešte, že také od začiatku, lebo ja nepoznám ani príbehy, ale ani vzťahy, alebo teraz vy ste pár. Áno. Ako pár. No. Čo si myslel, že Dobrá otázka, lebo vôbec neviem. A odkedy ste spolu a ak ste spolu, Ak ste spolu kto dva bude roky. bojovať, kto nebude bojovať, kto s kým bude bojovať, alebo niečo. Však aby si som bol na vedel, dvoch, že- troch tlačoviek, to fakt si nepamätáš, že ide proti Barónovi. No, na videu som videl, ale som tam nebol osobne, lebo prvý Vy ste iné skupiny. pokus, keď mali sme tlačovku, tak tam som nevidel podľa mňa, že s kým máš zápas. A druhá tlačovka, tam som ani nebol. A teraz tretia tlačovka som tam bol, ale A nevideli sme sa. už vy neboli ste tam, tak preto nevedel som presne, že ako to funguje. A ty nemáš zápas teda? Tento rok Ešte. nie, budúci rok, áno, budem mať zápas. Ja sa chcem byť veľmi, lebo svrbí ma ruka, vieš. No, Takže, ale teraz má on len zápas, no. áno. A sme pár, tvoríme pár 2 roky. No. A počkaj, a sa mi zdá, že v druhom tlačovke ty kričala si tam, alebo robila Áno, si ja. niečo, iba video som videl, fakt, lebo ja som tam nebol osobne. Áno. A čo sa stalo? Že čo bol? Ničak Baron si ma bral stále do huby a ja to neznášam, keď Jaj. vedú konverzáciu a mňa do toho zaťahujú. Tak som na neho vybehla a on, že chceš, aby som ti dala facky, chceš, aby som ti najebala. A on, že poď. A jak som sa rozbehla k nemu, tak on, že na SBS-ka, že berte ju, to tlakom. Ale on prečo s tebou začal konflikt? Tak, Ale lebo chce mi zasiahnuť akože do takého, že chce mi podrypnúť do takej slabiny, čo to je, a moja slabina je Miška. Že ja som na to háklivý, proste keď niekto uráža ženy, tak chcel tam podrypnúť, chcel ma vyprovokovať, ale mňa nevyprovokuje, sa mi vykoktať, lebo ja už rozmýšľam, už veľa vecí, mňa sa nenechám ani vytočiť, mňa už urážajú aj mámku, nebo... Ja sa viem obrániť sama. To som chcel povedať, že aj tak, že nepotrebuješ záchranár, lebo nemám to ani rád, keď niekto útočí na ženy, lebo ja si ženy vážim. A nemám to rád, proste ja som mu to povedal, že ja neberem si ani jeho ženu do huby, tak on nech si nebere moju, lebo hneď 3-krát vybujem a tak sme padli. Za to pozriem. Tak to už, teraz už viem, že ako pokračujeme, lebo tak to na začiatku, aby som vedel, že čo ako, tak to chápem, ale aj s tým súhlasím, že
A keď už nie si, keď budem mať zápas, tak prečo s ženou môžeš? Tebe nebrali nikdy, keď ste mali treštolky ešte vo fajtoch, Gábor, že tvoju rodinu, blízkych a tak? Nebolo to tam? Ty nie si moc treštolkový, ty si skôr peste a v klietke, ale mal si nejakú takú skúsenosť? Také treštolky napríklad ja nikdy som nerobil, lebo aj keby som robil, tak jasné, že s kým idem zápasiť a to nechcem, že ani že rodinu alebo kamarátku, ani so mnou to nerobili nikdy, ale ani neviem, keby som mal také provokovanie, že keby som dostal na tlačovke, tak radšej rodinu neriešme, lebo možno, že nereagujem na to potom dobre. A reakcia bude taká, že zlákne niekto a možno, že potom nebude mať dobré výsledky. Chápem. Miri, vrátil by som sa k tvojej nejakej referencii, čo si povedal, že o myšku sa nebojí, že sa o seba postará sama. To bolo vidno. Ty si bol možno aj tak, by som povedal, jak frajer hrdý, že pozri, to je moja čaje, ona sa obráni, že? Bolo to tak. Je to tak, no. Že podľa mňa každému chlapovi sa páči, keď tá žena vie byť aj nežná, svojím spôsobom v posteli, vášeň, jedno s druhým, mať tú ženskosť. A na druhej strane, ale keď treba, tak má tú papulu chlapa, nie? Tomu ver. A to som ja naučil. Ona sa všetko zle naučila odo mňa, takže... Vieš, čo hovoria jeho kamaráti? Keď nás stretnú a vedia, aká som teraz. Miro, ty si mal tak dobrú ženu, ale ty si ju tak dojebal teraz. Cítiš sa už byť ako jedna z nich? Z tej party je taká viac... Čo tu mám vytetované? Tag life. Tag life. Aha. Kriminálny život. Ja sa to prečítať, ty? Čo tam máš? Play hard. Play hard, tag life. Ja mám, že... Ešte je to vidno. Ja mám šťučky. Ja mám aj Celebrity Combat, bráško. Kokos, to som inak videl. Si jediný, alebo ešte niekto si aj dal CZčko? Neviem ešte, či kto to mal. Ja som si to dal, tak som si to cítil a Lahira mi to tetovala. Takže... Nice. Dobre. A predtým bola si taká, že úplne, že milá, ja som bola dobrosrdečná, andelik. No vidíš, áno. Ale možno, že je to dobré, lebo nie každý zaslúži, aby si bola anjel a milá. A vieš čo, vieš, aký som človek, ja strašne dôverujem ľuďom a vkladám do nich všetko, vieš? No ale ja to nikdy nedostanem späť a už som sa teraz tak obranila, že nie je jedno, či mi niekto pomôže, ale keď mi podkopne nohy proste, aj ten, čo mi pomohol, keď mi podkopne teraz nohy, tak ja ho pošlem automaticky preč, vieš. Slušne povedané. Chápem. Tak vychoval ťa určite, Miri, môžeme to aj tak povedať, že vychoval konec koncov, koľko máš rokov? 39, teraz budem mať 40 decembri, presne na Vianoce, Boží dieťa. Začína život po 40. No. A Miška, koľko máš rokov? 20 budem mať. Takže si s Miškou... No tak vidíš, múdrejší. Úca teraz. Áno. Čiže ty si nejak dokončila, zmaturovala barber, manikér, kaderník? Ja som ešte nematurovala, pozor, musím to dodať. Ja som si prerušila štúdium. Kvôli láske? Nie. Nebolo to kvôli láske. Bolo to kvôli tomu, že som nebola tak proste nastavená psychicky, tak nastavená na tie hejty a na to všetko. A skončila som v nemocnici na Íske. Kvôli psychike? Kvôli psychike, áno. Lebo sme išli na kávu a vyfotili nás a hneď už začali všetci rozoberať. Moju rodinu začali rozoberať, Mikela nezvládla to proste. No. To je také zo dňa na deň. To je áno, to, že človek sa nevie pripraviť úplne. Že jeden hejtík, druhý teraz 10 a... A mala som hneď vyše 1000 žiadostí na Instagrame. Všetci mi písali správy, že ty kurva vyjebaná, hen toto jebe sa. Viem to predstaviť, lebo napríklad, že moja frajerka Dora, ona presne takisto, že ona nemala taký život, že ako celebrity, ako nejaká celebrita hlavne v Maďarsku, lebo tam ešte aj bol som televízny, že druhý, tretí, štvrtý a jeden som aj vyhral, druhý som vyhral a ešte väčšia sláva, ešte väčšia pozornosť a potom ona prišla do môjho života a zrazu obrovská zmena, lebo ona, že nemala, čo ja viem, na Instagrame mal, že súkromný profil, nedala žiadne fotky, zdieľala piču. A jej hovorili, že kurva šlapka a tak? A napríklad zrazu, že úplne, že mala taký, že
taký kľudný život. A potom prišiel som ja a to ohňostroj, všetko. A je takisto, že ona nemala na to takú, že stále nemala dobrú reakciu na to v každom prípade a v každom situácii, lebo s tou slávou príde aj taká negativita. Nie iba pozitívne veci sú tam, ale to napríklad, že sme na to zvykli, lebo... A už je teraz OK, Dora? Pomaly my zvykli sme na to, ale ak ona napríklad, myslím si, alebo Dora, že ona zrazu dostala tu celý balík, čo som ja pomaličky, a ona zrazu, že tu má všetko a bam. A napríklad viem, že presne, že ani ona nemala na to takú dobrú reakciu stále, lebo príde aj hejt, príde aj blbosť, pičovina, kokotiny a treba to vydržať, no. Je to určite ťažké. Vy ste zo začiatku premýšľali, že ten vzťah udržíte v súkromí? A chceli ste tak? Veľakrát to tak bolo, ale to sa nedá jednoducho. Keď žijeme taký vzťah, všade nás fotia toto, lebo naozaj nás všade fotia reálne. Sú vystavené hoci kde, hociaké fotky, v hociakom stave, či sme boli chorí, či sme boli v takom stave, či sme boli v takom, či sme boli v poriadku. Všade nás fotia. Ideme do McDonaldu, v McDonalde nás. Idem na záchode ma odfotia. Idem tam ma odfotia, vieš. Takže je to také, že nedá sa to udržať vôbec súkromne. A hlavne na tom TikToku, keď vysielaš live, tak nedá sa všetko udržať, lebo my sa na tie liveke aj pohádame, pochytíme sa tam, vieš, hoci keď jasné. Dopicháme a tak. Boli nejaké. A predstav si aj to, že fotia, ale aj máš aj také fotky, o čom ani nevieš, že fotia. A zrazu uvidíš spätne. A zrazu tak vieš, že takto ťa odfotia, že ani nevidíš, že máš tam, čo ja viem, 3-krát ťa odfotili a vôbec o tom ani nevieš. Ideš domov a večer pozrieš nejaký príbeh a tam je ešte taký pekný nápis, že takto tam on bol, ak vyzeral, bol už hneď pičoviny blbosti. Viem. Takže je to tak. No a určite pre 18-ročnú psychiku dievčaťa, ešte si dovolím tak povedať ako ženy. 17 som mala ešte. Dokonca 17. Keď si povedal, že bude mať 22 roky, tak 17. To musí byť facka emocionálna, jak blázen. A ako ste vlastne vy spolu začali to stretávanie? Cez internet si mu napísala ty? Hej? Ja som mala ešte vtedy frajera. Ale to bol taký vzťah, že on robil vojaka, potom začal robiť striptéra. Veľká zmena. No veľká zmena, lebo jeho vyjebali z toho vojska. Lebo tam áno. mala Nie, ale ja som, vieš, čo za ním chodila aj do kasárne, normálne som preskakovala plot a tam na tú ubytovňu, vieš, lebo on bol z Nového Mesta a to bolo v Nitre. Tam je najväčšia ubytovňa, jedna z takých väčších. Podľa mňa určite, viem to tak predstaviť, že teraz ide robiť show a tam oblečený jak vojak príde. Áno, on robil, on takéto a vieš čo, on ma nehal na Valentína samú, na moje narodeniny išiel tancovať niekam a jeho to nezaujímalo, že ja mám napríklad áno. A vieš, čo bol na vzťah? Fitko. Ja som bola fitness trenérka, aj som cvičila, ja som mala tréningy 2-krát do dňa. A ja som sa stravovala. A veľakrát ma tak aj ponížil, že nepáči sa mi tvoja postava, alebo že keď som sa najedla, každá žena má brúško, keď sa naje, lebo sa to automaticky nafúkne, ne? A ma ponížil, že teraz nemám na teba chuť, alebo teraz nevyzeráš dobre, vieš, pičoviny. A ja som ho potom poslala do piči. Otrok blonďavý. A plakal za mnou. Ale to sú takí mäkí metrosexuáli. Potom plakal, lebo nemá už cigánsku chuť. Ale bolo to presne, ja ti to poviem tak, že bolo to tak, že ja som bol v takom období, že nemoc dobrom. Ja som prehral zápas Fight Night Challenge, ja som bojoval s tým Sulikom. Tam si vsádzal, že vyhráš? Fakt si bol presvedčený? Pripravoval som sa po piči, aj som bol v dobrej forme, len som mal tlak od bývalej ženy, od Mikily, lebo tá furt sme sa hádali a tak proste koksoval som ešte aj do toho a zlá psychika. A ešte po tom zápase mi povedala, že sa rozchádza, odišla odo mňa, zostal som sám v dome a dojebaný som bol celý, takže, ale povedal som si, že jebem na to, potom som sa bareké veci dozvedel, nebudem toto rozoberať o Mikele, ale ja som si začal písať normálne, že som free a začal som riešiť čajočky, ne, však išiel som na lov. Otočil si tú tabulu, že open. Presne tak, a začal som sa riešiť s 3 so 4 naraz. Aha. No. Chýbalo ti to počas vzťahu s Mikelou? Nie.
Ja už som bol taký vybúračený, ja už som chcel proste tu založiť rodinu a tak, že nechcel som... Čiže ty si nešiel, že idem trtkať teraz? Ja som chcel povedať, že proste tak, ale chcel som proste... Ja mám rád, ja som taký macko, že ja rád zaspávam šaučkami, že sa túlim a tak proste, že musím, ja neviem byť sám, nemám to v sebe. Nevie byť. Ja proste musím byť furt s niekým. Vyšiel zo vzťahu ináč do vzťahu. A ja to tak, no toto je taká moja chyba, že neviem byť sám, ale... A nemáš pocit, že ti to, prepáč, že ti skáčem do reči, ublížilo, že si nespracoval v sebe nejaké veci a potom si to vieš vyburčiť aj na tej ďalšej žene, ktorá... Nie, ja som nikdy nepresúval nejaké veci z druhých vzťahov do nového vzťahu. Ja som úplne začal od nova. Ale hovorím, že nechcel som vzťah, nechcel som chodiť s niekým, nechcel som žiť s niekým, chcel som sa iba stretávať, že pokecať si na obed, zatrtkať si a podobné veci. Takže začal som sa riešiť s 3 čajočkami naraz. A medzi ním bola Miška. Miška mi napísala, som upratoval dom, všetko, lebo ja som magor na upratovanie. Ja som monk, nemusím doma ani upratovať, ani ja musím mať všetko vybliskané, všetko má svoje miesto. To je podľa mňa inak vec, čo si o tebe ľudia nemyslia. Takto na prvú. No, a rád varím, však som bol aj 2-krát súťaži, som to vyhral. Ja som vyhral. Áno? Ja som tam bol najmladší a no. Ale ja neviem variť. Bez servisky, kámo. No. Program a párky vieš, ne? Nikdy som nevyskúšal. Ale omeletu viem iba. Omeletu? Ale takú omeletu, že Čavo si dáva na obed, že omeletu z omeletou. Musíme dojsť tebe na omeletu potom. No vidíš. To je všetko, čo viem variť. No a upratal som celý dom a dal som príbeh, že nepotrebujem čajočku, nepotrebujem ženu, ja viem všetko sám. Čo si na to napísal? A Miška na Instagram... Povedz to ty. To je ten, čo snajper Raditer, facka. Pozor. Ja som povedala, že aj ja milujem upratovať. A to bola totálna pičovina, lebo ona upratovanie má ťažko piči. Ona zajebaný riad, všetko zajebe, víš, on má ťažko piči. Tam hodí veci, normálne, tam, kde sa vyzleče, tam sa vyzleče. Počka, prečítal si tú správu, ale tak? A ja, že... On do sekundy. A ja milujem. Do sekundy odpovedal. A ja, víš, čo som mi napísal? A ja, že áno, a čo robíš? A tak, ona, že som toto. Ja, že dobre, daj číslo, naraz rozoberám veci na Instagrame, daj číslo na WhatsApp, napíšeme si, ja, že môžeme dať zajtra kávu. Takže... A došla som za ním do Bratislavy, došiel pre mňa, zobral ma na kávu, na obed, do cukrárne a hneď mi pusu dal ináč. Hneď, ak som nastúpila pusu. To musí byť, ne? Počkaj, akože po lúčení sa už? Či no je normálne, na prvý... Ahoj. No. Puf. Však ja som stará škola. Na pusu? Áno. Áno, tak. Dobre, vyzeráš, ukáž. No. Poď mi poupratovať. Ale to ešte není všetko. No poď. No. Jaký sú radi, jak to hovoria, ale vieš. No. Ale potom Degeš, ne? On si hneď išiel, vieš, Mikala, to. Kde si? Dobre, Matadorka, idem tam. A išiel sme k nemu. Čiže počkaj. Že... Ja som ho spoznal tak, že si hneď prvýkrát pri mne fúkol, hneď mi všetko povedal a normálne mi, ale dôveroval mi, vieš, čo dôveroval? Nedôveroval tak iným ženám a to mi aj tie baby písali potom, keď nadávali na mňa a mi písali, že Miro je taký, on im nepovedal nič o sebe. Aj on ma zobral na druhý deň potom k jeho rodičom. A čo bolo to iné? Že cítil si zrazu nejaké puto alebo nejakú pocit dôvery? Cítil som tam tú chémiu, Hej. Tú charizmu a proste to, že niečo ma tam furt ťahalo a tak som si pripadal, ako by sme sa poznali už strašne dlho, že proste, že sme boli v minulosti spolu, také niečo tam bolo. Pasovali ste. Áno. Ale vieš čo, boli sme o jednej veštica povedala, že sme si súdení. Že v minulom živote som bola nejako postavená. Ale vynechala to, že som si fúkol a išiel som ho vytrtkať. Ale že v minulosti som bola nejako vyššie postavená a on o mňa bojoval. A že ma nemohol mať. A voňala si a že teraz si mi... Šlachtic Mirik tretí na koníku. No, a že ma nemohol vtedy mať a že teraz sme si súdení. To povedala veštica. Áno. Taká tá TikToková za Galaxiu. Nie, normálne sme, akože... Vôbec. Fakt, toto bola stará škola, taká cigánka. Wow. A veríte na také, že horoskopy? Tak vedela hneď o jeho maminke všetko. Ani ona nevedela, kto je Miri. Ona nemá Facebook, ona nemá nič. A hneď povedala, jeho maminka toto. Teraz sedí na červenej sedačke v nejakom veľkom dome a má pri sebe 2 bielých psíkov. A je to pravda. Yes. Úplne to trafilo. Ešte sedela v tom kresle červenom. Diga veštica, sesternica, mamky, vieš, zatajená. Ale halus, takže ste rovno od začiatku nejakého spájania cítili silné puto? Vieš čo, ja som to tak ja som mala pre teba bol Miri iba flámik? Počas toho, jak si sa cítila osamela? Najprv zo začiatku áno, ale potom už sme sa každý deň skoro stretávali, vieš, a ja som nemohla za ním stále chodiť, lebo ja som mala frajera vtedy, vieš. A ja.
Vojak, stripter. Áno, vojak stripter. A on došiel, že dojdi dole, ja som ti doniesol kvety. A ja, že ty koko, teraz čo poviem? No idem do jednoty, idem kúpiť voľačo, vieš, frajer vedľa mňa ležal. Musel som prezvoniť číslo, že kuriér. Že ešte sa predstaviť, že kuriér, kvetiny. Ideš na národky, ale objedná si kyticu, lebo... A čo si s tými kvetinami potom? Na nič, som sa s nimi odfotila, aj som ho označila na príbeh humare. A frajer hore čakal. A on sa to Dala skryť príbehy. Ako sa to potom dozvedel? Vedela, že ako to funguje. Tak sa to dozvedel, že som sa mu priznala jednoducho, že nechcem s ním nič mať, že stále ho ľúbim, ale nemilujem ho, On chápeš? bol tvoj prvý? Ne. OK. Keby bol, ja tam pred očami, vieš. No, nebol. Máš veľký body count? O tom sa nebudeme baviť. Akože, podľa toho, čo je pre teba veľký body count. Nad 10? To je pre teba veľký body count? Pri ženy v 20, hej? OK. Takže máš. To nie je ako hamba, ale kľudne vedem. Ja sa za to nehambím, lebo ja som sama povedala, že ja som bola strašne potom zle decko a ja som všetko skúšala. Ja som sa chcela naučiť proste trtkať. To je jediná... To je jediná vec. A dobre trtkáš. Došla si už plne naučená za Mirim aspoň. Opa, Lipstovričko. No. Ako to máte, prepáč, že som ti, ma to zaujíma, že so žiarlivosťou. Kto je Včera som mu žiarlivý? hodila prsteň. Mám prsteň. Včera som mu hodila prsteň, že ja už nebudem s tebou, ja odchádzam od teba, ja idem preč. Ešte koľkokrát to budeš hádzať furt. Počuješ, Viem, že o 5 akože, minút dojde. ja ti poviem tak, že ja za koľko som mal tých vzťahov proste a manželstiev. Keby si mal aj ty prsteň, tak už koľkokrát by si to vedel hodiť. Ja také veci nerobím. Ja si Ne, vážim, vôbec. Kúpila som mu trička drahé, všetko a takto to zobral a vyjebal to. No vidíš. Bezdomovcovi. Dobre? Ty budeš hádzať prsteň, trička, a tam Áno. Som naspäť. videl takého čava z notabene v Balenciaga tričku, najprv, že to je baron a potom to bol asi ten, čo zobral to tričko. No, Ja som aj peňaženku vyhodil Louis Vuitton. Od Mikeli, čo som mal za Aj Guess 1000 eur. hodinky. Barčo, ja som takto chytila do koša, som to dal, že ja vás jebem trúbky. Nebudete mi Louis vykekať. Vuitton Že to som Mirimu kúpil a tak, ja to nemám rád. Proste dar je dar, nemá sa vystrkovať, preto som to dal aj baronovi do huby a proste dar je dar, proste, ne, že kokot niekde dojdem, že to má odo mňa, tú reťazku som mu presne. strhla a takéto pičoviny ja nemám rád, takže, ale začalo to tak proste, že ja ti poviem tak, že ja som si z tých vzťahov niečo všetko zobral, to pozitívne, ja som bol strašne chorobne žiarlivý. A už to viem kontrolovať proste, už to mám nejak stanovené, jak som dozrel, proste, že už nežiarlím tak a proste si už poviem, že keď to chce robiť, alebo chce ťa podjebať tá čajka a urobí to, Bullshit. není bullshit, urobí to, tak nech ide, nestojí od teba, takže dojde nejaká lepšia. Jak som to hovoril teraz aj naposledy, počkať, veľmi pekne som to vedel vysvetliť. No daj. Teraz napríklad ty ešte nestratil si tú, čo to je? Dôveru? Záujem na blbosti a na pičoviny. Ešte máš záujem a preto riešiš, alebo riešila si ešte také veci, čo už on už nerieši, lebo Toto je také klamstvo, čo teraz Miro povedal. Dôležitosť, totálne. Ale on je strašne žiarli. No. A Strašne totálne. žiarli. No, Nemôžem ja ti to si s poviem nikým v kľude. písať. Nemôžem odpísať ani svojmu bratrancovi, nikomu, lebo... A čo keď to nie... Áno, všetci sú tvoji Ja som cigánka, polocigánka. My máme veľkú rodinu. Ja mám ty kokos 30 bratrancov a sesterníc. Lebo môj tatino mal 9 súrodencov, alebo koľko, 10. Chápeš? A z nás je každý má 5, každý, vieš? Každý je bratranec. Tak ale áno, Každý je bratranec. ale on Ahoj. žiarlil aj na môjho bratranca, s ktorým bol v klipe, že ty nebudeš si s ním písať, nemôžeš A to je toto. už trošku ale divné. Ja som jak Arab, ty koko, ty Ale nemôžeš nič. ale vieš, on si to neuvedomie. On si to neuvedomí. Ale to bolo. Dobre, a nie je žiarlivosť u teba spojená s nízkym sebavedomím? Nie. Nie. On má veľmi vysoké že máš veľké sebavedomie. sebavedomie. Tak proste... Lebo veľa žiarlivosti ako vzťahom Môžem ti škodí. to povedať inač. Hovor. Títo veci a veľmi v hlave som mal tí žiarlivosti, títo kokot predstavy, keď som bol nafetovaný. Tak. Že som bol paranoidný Teraz už je to človek, lepšie. Presne tak, more už hentam si píše už toto, ale už sa to aj stalo, že ma podjebala, ne? Tak ešte nevieš. Pozor, ale povedz, ako to bolo. Takže už to tam bolo nalomené. A hlavne, tedy som si to viac ešte vás vytvára v hlave pod drogami, proste, že som si to namýšľal, kokotiny, že si píše. Niekto ma staví, že kokot idú
a hen tam kúka na mňa a niekto ja som si doval toto furt z toho, že ma podjebe alebo tak. Ale máte tu jedlo a ty nejdeš potom. Ale vás títo veci, to už ja dávno nežerujem vôbec na takéto kokotiny. Vybavil si pervitín. A aké bolo odpustiť neveru Miške? Pozor, môžem ja začať? Sme išli do Čiech. Bolo v poriadku, vybavil si pervitín. Tuto už prekopol sa. Miro sa niekam stratil. On došiel za mnou, že ja tu mám na druhom telefóne natočené, ako ty si ma teraz podviedla a on išiel do skrine sa schovať. A on dostal taký blok v hlave, v tej skrini nikto nebol, tam boli trubky.